Je krátko po majstrovstvách Slovenska v klasickej kulturistike. Pri mikrofóne mám Peťa Belu. Peťo práve zvíťazil v najvyššej kategórii medzi klasikmi. Peťo, gratulujem. Ďakujem. A aké pocity, keď si zišiel z podia? No tak pocity sú super, samozrejme. Že víťazstvo je najlepšia vec, aká sa môže dneska stať. A práve sme spočítali, že ty už máš 4 tituly majstra Slovenska, a nie je to už pre teba taká rutina, neuvažuješ nad nejakou zmenou? Ale nie, určite každý titul je vlastne, má vysokú hodnotu pre mňa, no a samozrejme ešte treba bojovať a urobiť výsledok na tej Európe. Ako sa ti vlastne pripravoval na túto republiku? Bola to ťažká príprava, iná v niečom ako tie predchádzajúce? Z začiatku myslím si, že to šlo dobre, a keď som si myslel, že to už je super, tak vtedy do toho začali prichádzať rôzne také problémiky, ako sú bežné v každej príprave, trošku to zdravie, tam dvakrát som nachladol, ešte trošku teraz ma hrdlo bolí a nejaké také úpony trošku, bolo treba sa na základe skúsenosti tomu vyhnúť a samozrejme dávať pozor, ale verím, že dneska som to dotiahol na tú formu, ktorú ste mali možnosť vidieť, no a ešte samozrejme treba zapracovať na tých detailoch. Čo chceš vylepšiť do Európy konkrétne? No ešte musím trošku sa zamerať na tie stehná, zadok, chrbát, trošku tam vypáliť viacej, vyrysovať. Dnes vás bolo pomerne veľa v kategórii, ako si vlastne vnímal svojich superov, že vás je tam toľko, ale myslím, že aj minulý rok už vás bolo pomerne veľa. Áno, minulý rok nás bolo trošku ešte viacej, no a samozrejme konkurencia každým rokom stúpa, to znamená, že musím sa aj ja zlepšovať. Takže nečakal som takú konkurenciu, no aj hlavne ten druhé miesto, Andrej, tak Markovič, super pripravený, takže som ho porazil. Určite ste sa tam bili. Ja keď som videl vašu kategóriu, tak som povedal, že to je najlepšia kategória na majstrovstvách Slovenska. Predpokladám, že týmto víťazom si sa kvalifikoval na majstrovstvá Európy. Koľko týždňov ti zostáva do Európy? Ostávajú tam 2 týždne. Dnes. Ako plánuješ ešte 2 týždne stráviť? No tak dneska už dám voľno a zajtra nabehneme na klasickú dietu, v ktorej sa budem zameriavať na tie nedostatky, ktoré som spomínal, a posledný týždeň už to len trochu vypáliť a spraviť ten posledný týždeň to, čo sa vždycky pred súťažou robí. Čiže nebude žiadna zmena oproti tým predchádzajúcim rokom? Myslím si, že nie, aspoň ešte nad tým pouvažujem, zhodnotím, pozriem fotky a tak ďalej, no a na základe minulých rokov a skúseností a po porade možno, že s trenérmi, možno, že skúsim nejaký maličký detail zmeniť, ale no to ešte nie som rozhodnutý. S akými ambíciami odchádzaš na majstrovstvá Európy? Tak ťažko povedať, aká tam bude konkurencia v tom Moldavsku, ale pred rokom som bol tretí, no a samozrejme chcel by som zabojovať to vyššie umiestnenie, ale to si nemôžem dovoliť tvrdiť, keďže neviem, aká tam bude konkurencia, takže nerád by som takto dopredu hovoril o nejakom presnom umiestnení. A máš aspoň nejakú predstavu, kto v tvojej kategórii bude štartovať? Videl si nejaké listiny alebo nejaké mená? Momentálne nemám žiadnu predstavu. Každopádne gratulujem k titulu, držím prsty a na tej Európe nech ti to vyjde minimálne o ten jeden stupienok hore, a myslím, že keby to bolo o dva, budeš ešte asi radšej. No tak to určite. Ďakujem pekne. A ja ďakujem a gratulujem ešte raz.